pocit, že vždy, keď sa rozhodnete zmeniť svoj životný štýl, vydrží vám odhodlanie len pár dní alebo týždňov? Nie ste sami. Veľa ľudí si myslí, že úspech prinesú veľké zmeny, prísne pravidlá a dokonalá disciplína. Pravda je však často úplne opačná. Dnes si povieme, prečo pri zmene návykov často platí jednoduché pravidlo. Menej znamená viac. Predstavte si, že ste nikdy nebehali a zrazu sa rozhodnete, že od zajtra budete behať 10 km denne. Alebo ste roky jedli všetko, na čo ste mali chuť a z večera do rána sa rozhodnete vyradiť cukor, pečivo, sladkosti, cestoviny aj obľúbenú pizzu. Prvé dni možno zvládnete. No potom príde únava, stres alebo náročný deň a všetko sa vráti do starých koľají. Nie preto, že ste slabí. Nie preto, že nemáte pevnú vôľu. Ale preto, že ste od seba chceli príliš veľa naraz. Naše telo aj náš mozog milujú rutinu. Každý deň robíme stovky vecí automaticky. Umývame si zuby, varíme kávu, sadáme si na rovnaké miesto alebo zapíname televízor bez rozmýšľania. Sú to návyky, ktoré vznikali mesiace alebo roky. A práve preto nie je jednoduché ich zmeniť zo dňa na deň. Najväčšou chybou býva predstava, že musíme zmeniť všetko naraz. Začať cvičiť, zdravo jesť, skoro vstávať, vypiť 3 litre vody denne, meditovať, prestať jesť sladké a ešte mať stále dobrú náladu. To je plán, ktorý znie pekne na papieri, ale v bežnom živote často nevydrží ani 2 týždne. Skúsme sa na to pozrieť inak. Čo keby ste si tento týždeň dali len jeden jediný cieľ? Napríklad vypiť každý deň o 1 pohár vody viac. Alebo sa po večeri 10 minút prejsť. Alebo si namiesto sladkej limonády dať čistú vodu. Možno sa vám to zdá príliš jednoduché. Práve v tom je však jeho sila. Malé zmeny nevyvolávajú taký odpor. Nepôsobia ako trest. Nevyžadujú obrovské množstvo energie. A hlavne, oveľa ľahšie sa z nich stane pravidelný návyk. Predstavte si muľovanie domu. Nikto nepostaví celý dom jedným veľkým blokom. Každá tehla má svoje miesto. Samostatne nevyzerá dôležito. Ale keď ich spojíte stovky dokopy, vznikne pevný dom. Presne tak fungujú aj naše návyky. Jeden zdravší obed nič nezmení. Jedna prechádzka vás neurobí športovcom. Jedna noc s kvalitným spánkom nevyrieši všetku únavu. Ale keď tieto malé kroky opakujete každý deň, výsledky sa začnú postupne objavovať. Veľa ľudí robí ešte jednu chybu. Sústreďujú sa len na výsledok. Chcem schudnúť 10 kg. Chcem mať lepšiu kondíciu. Chcem byť zdravší. To sú pekné ciele. Lenže výsledok často nevidíme celé týždne. A keď ho nevidíme, strácame motiváciu. Oveľa lepšie je sústrediť sa na samotný proces. Dnes som sa prešiel. Dnes som si pripravil zdravšie raňajky. Dnes som vypil dostatok vody. To sú veci, ktoré môžete ovplyvniť každý jeden deň. A keď sa sústredíte na proces, výsledky prídu ako prirodzený dôsledok. Existuje ešte jeden dôvod, prečo malé zmeny fungujú lepšie. Budujú naše sebavedomie. Keď si dáte obrovský cieľ a nesplníte ho, máte pocit zlyhania. Keď si dáte malý cieľ a splníte ho, mozog dostane signál, že sa vám darí. To vás motivuje pokračovať. Úspech totiž vytvára ďalší úspech. Nemusíte byť dokonalí. Stačí byť o trochu lepší ako včera. Spomeňte si na učenie jazdy na bicykli. Nikto si na bicykel nesadne prvýkrát a okamžite nejde na horský maratón. Najprv sa učíme držať rovnováhu, potom krátku jazdu. Až neskôr prídu dlhšie trasy. So zdravými návykmi je to úplne rovnaké. Ak sa rozhodnete začať cvičiť, nemusíte hneď tráviť hodinu vo fitness centre. Začnite 5 minútami. Ak chcete viac chodiť, nezačínajte 10 kilometrami. Začnite 1 ulicou navyše. Ak chcete jesť zdravšie, nemusíte vyhodiť všetky potraviny z chladničky. Začnite tým, že na tanier pridáte viac zeleniny. Tieto malé kroky sa môžu zdať nepodstatné. Lenže po mesiaci už robíte niečo, čo bolo kedysi náročné, úplne automaticky. A práve vtedy môžete pridať ďalší krok. Ďalšou dôležitou vecou je trpezlivosť. Dnes sme zvyknutí na rýchle výsledky. Chceme schudnúť za týždeň. Chceme mať pevnú kondíciu za mesiac. Chceme okamžite vidieť zmenu. Naše telo však funguje inak. Potrebuje čas. Rovnako ako strom nevyrastie za jednu noc, ani zdravé návyky nevzniknú za pár dní. Každý deň, keď urobíte malý krok správnym smerom, investujete do svojho budúceho zdravia. A to je investícia, ktorá sa oplatí. Skúste si dnes položiť jednoduchú otázku. Akú jednu drobnú vec môžem urobiť ešte dnes? Naozaj len jednu. Možno sa pôjdete večer na 10 minút prejsť.
Možno si pripravíte zdravšie raňajky na zajtra. Možno pôjdete spať o 20 minút skôr. Neznie to ako veľká revolúcia. Ale práve takéto malé rozhodnutia dokážu časom zmeniť celý život. Pamätajte si jedno jednoduché pravidlo. Nie je dôležité, ako rýchlo napredujete. Dôležité je, že sa nezastavíte. Každý malý krok má význam. Každé dobré rozhodnutie sa počíta. A každá zdravá voľba vás približuje k životu, v ktorom sa budete cítiť lepšie, mať viac energie a viac radosti z každého dňa.